Čaute, pozdravujem vás z webu Motofan.sk. Dnes zo slnečnej Kalifornie a tak trošku upršaného Santa Cruz. Slovenský Indian Motorcycle nás pozval na takúto fantastickú, bombastickú prezentáciu svojich motoriek priamo do USA, rovno do Kalifornie. Ako jediný zo Slovenska sme si mohli vyskúšať ich najnovší model Scout. Chlapci z americkej továrne Indian Motorcycle tento rok kompletne prekopali svojho pôvodného Scouta, napriek tomu, že je stále ich najúspešnejším modelom s viac ako 100 000 vyrobenými kusmi. V prvom rade je tu nový rám, krásny oceľový, pretože ten starý hliníkový sa moc nekamarátil s úpravcami motoriek, a po druhé nový motor s vyšším objemom 1250 kubíkov, ktorý vás bude obšťastňovať výrazne silnejším výkonom a rovnako posilneným krútiacím momentom z 97 až na 108 Nm. A samoška, musí tu byť aj poriadna nálož novej elektroniky. Ale ak nechcete, ani nemusí. Ak máte nízky limit na kreditke, ponúkne vám chudobnejšiu verziu Standard, ktorá má len LED, svetlomet. Ale ak vám to účet dovolí, kupujte verziu Limited. Tu už dostanete krajšie farebné úpravy, jasné režimy, trakčnú kontrolu, elektronický tempomat a USB nabíjanie. Ak chcete úplnú topku a kreditka odsúhlasí vyššie mesačné splátky, tak jednoznačne berte výbavu Limited Plus Tech s krásnou digitálnou farebnou prístrojovou, s navigáciou a bezkľúčovým štartovaním. A to rovno v 5 dizajnových prevedeniach, z ktorých všetky vyzerajú neskutočne dobre. Prvý deň ráno štartujeme na hoteli v San Francisku a ako prvý mi pod zadkom vrčí Sport Scout, s ktorým sa prepletám v skupine ostatných novinárov ranným San Franciskom. Piatoček ráno, amici sa náhlia do práce, trafik je celkom busy a cesty prekvapivo rozbité. Z každého rohu číhajú nejaké nástrahy v podobe oceľových platní, všade výtlky, električkové koľaje, jednoducho všetko zlo na jednom mieste. Navyše trošku bojujem s posedom. Stúpačky sú vysunuté dopredu a riadidlá pre zmenu celkom vysoko, vďaka 6-palcovým nadstavcom. Našťastie to však nie sú žiadne opičáky. Posed je vlastne veľmi prirodzený a po chvíľke si zvykám aj na nohy vpredu. A veľmi rýchlo som si privykol aj na sedadlo, ktoré je fakt vážne pohodlné. A spolu s pružením odvádzajú dobrú prácu pri filtrovaní cestných nerovností. Dizajn modelu Sport Scout. Nie som úplne fanúšikom čiernej farby, ale čierny športík sa mi veľmi páči. Hlavne jeho veľké 19-palcové predné koleso na štýlovom zliatinovom ráfiku. A kapotáž Club Style je tiež topka. Rušná cesta zo San Francisca sa smerom na juh po chvíli mení na vyprázdnené horské cestičky. Zákruty sú čoraz utiahnutejšie, jedna krásne krojená zákruta strieda druhu, raz ide cesta hore, raz dole. A k tomu všetkému tie nádherné žlté stredové čiary. Prichádza krátka obedová prestávka v ikonickej motorkárskej reštike Alice Restaurant. Ako inak, hamburger. A konečne aj striedanie motoriek, pri ktorom fasujem verziu Scout 101, teda to najlepšie, čo Indian u nového Scouta dokáže vyrobiť. Nastaviteľná obratená predná vidlica, nastaviteľné zadné tlmiče s expanskami, dvojitá kotúčová na prednom kolese. 101 je oproti sportu o poznanie tvrdšia, ale stále to nie je žiaden kostitras. Silný posun je jednoznačne dvojkotúčová brzda. Jeden kotúčik s dvojpiestikovým strmeňom na ostatných modeloch je trošičku sklamanie. Možno som len príliš zhýčkaný, ale keď musím na intenzívne spomalenie používať dva prsty, zdá sa mi to slabé. Toto je deň ako z amerického filmu. Zákruty sú čoraz krajšie, nádherné výhľady, zastávky na fotenie, super nálada v skupine a hlavne neskutočná energia zo spoločného výjazdu v tomto dvojvalcovom gangu. Dvojvalec má na dnešnú dobu stále krásny duniaci zvuk a keď ich dáte dohromady 10 kusov, má to správne americké čaro. Výkon 105 koní v štandarde je dobrý, 111 koní vo verzii 101 je však o poznanie lepší. V obidvoch prípadoch je to však hlavne o krútiacom momente, ktorý vás ťahá vpred na akomkoľvek prevode s dostatočnou razanciou. Ideálny záťah začína pri 3000 otáčkach a najlepšie sa s motorom cítim tak do 5000.
potom už to začína byť taký ten klasický pretočený dvojvalcový pocit. Teda aspoň na štandardnej palivovej mape, ktorá je ideálna na štandardný cruising po nekonečných amerických cestách pri západe slnka. Ale toto nie je štandardná znudená americká cesta. Toto sú najlepšie zákruty Ameriky. A rýchle tempo skupiny vyžaduje aktiváciu jazdného režimu Sport. Motor chytá druhý dých a vyššie otáčky nad 5000 už mu až tak neprekážajú. Reakcie na plyn sú agresívnejšie, má to vážne dobrý adrenalinový feeling. Takúto akčnosť som od Scouta ani nečakal. 101 pod zadkom si športový režim užíva najviac zo všetkých. Ak si odmyslím FTR 1200, tak toto je jednoznačne najviac športový chopper z amerického kontinentu. Po prenocovaní v surferskom mestečku Santa Cruz vyrážame ďalší deň naspäť do San Francisca. Tentokrát už inou cestou, po pobreží. A od rána nám takto krásne prší. Nevadí, našťastie znova striedame motorky a ja mám takýto krásny Scout Classic s hlbokými blatníkmi a suchým chrbtom. Ďalším dôležitým rozdielom je tučné 16-palcové koleso vpredu namiesto ušej 19-ky. 16-ka sa v zákrutách nechá celkom pekne preklápať, aj keď mne osobne viac sedí štíhla 19-ka. Inak, je Scout Classic taký ten tradičný americký cruiser? Samozrejme moderný, nabitý elektronikou, no dizajnovo na mňa až príliš tradičný. Aspoň, že je dávka chrómu dosť striedma, len zrkadlá, výfuky, konzola na nádrži a veka na hlavách valcov. Úplne stačí. Počasie sa našťastie po prvej prestávke na kávu umúdrilo a ja znova presadám, tentokrát na turistický Super Scout. Základná myšlienka tejto motorky je jednoduchá. Doviesť svojho jazdca cez dve republiky na nejaký zahraničný zraz. Tam odopnúť plexy, odložiť kufre. A tam už jazdiť so štýlom klasického cruiseru. Na posledný úsek cesty popri oceáne do San Francisca som si konečne dokázal ukradnúť bober. O ten je dnes u novinárov celkom bitka. Aj mne sa jednoznačne páči najviac, hlavne v takejto nádhernej modrej metalickej farbe. Bober má ako jediný len dvojpalcové zdvihy namiesto trojpalcových na zadnom pružení, čo znamená len 51 mm namiesto 76 mm. Asi som mal šťastie a netriafal som veľké výmole, alebo bolo moje telo tak nadšené z jazdy. Ale obmedzený zdvih zadného pruženia som ako si vôbec nevnímal. Nový Indian Scout si ma získal na plnej čiare. V top verzii Scout 101 a hlavne v prevedení Bober. Doteraz som si myslel, že v mojej ideálnej garáži chce mať nejaký scrambler. Mením názor, musí to byť modrý Scout Bober. Toto je kus chlapskej motorky, ktorú by som tam jednoznačne chcel raz parkovať. A aby sa nezabudlo, obrovská vďaka Indian Motorcycle Slovensko za takýto jedinečný zážitok a možnosť vyskúšať týchto 5 kúskov Scouta na takýchto dokonalých amerických cestách.